Chcete využiť fotovoltiku vo svojej domácnosti na maximum? Fotovoltické panely vyrábajú najviac elektriny na poludne. Členovia vašej domácnosti sú vtedy v práci alebo v škole a vy tak nemáte príležitosť vyrobenú elektrinu plnohodnotne spotrebovať. Väčšina elektriny je zároveň vyrobená v letnom období, od apríla do októbra a nemôžete ju tak využiť počas zimy na pokrytie vykurovacieho obdobia. Riešením tohto problému je ukladanie prebytočnej elektriny z fotovoltiky, aby ste ju mohli využívať presne v čase, keď ju budete naozaj potrebovať. Prebytočnú elektrinu z fotovoltiky si môžete uložiť viacerými spôsobmi, a to do vlastnej fyzickej batérie alebo do virtuálnej batérie. Fyzické batérie sú drahšie a investícia do nich sa mnohým domácnostiam neoplatí. Jednoduchým, rýchlym a podstatne lacnejším riešením je služba virtuálna batéria od SSE. Jej hlavnou výhodou je, že nevyžaduje žiadnu vstupnú investíciu. Za jej využívanie platíte iba nízky mesačný poplatok. Pri virtuálnej batérii od SSE nemusíte riešiť životnosť batérie a teda následne ani jej výmenu. Uloženú energiu máte k dispozícii kedykoľvek. Ušetríte tak tisícky eur a energiu budete môcť míňať aj vtedy, keď vaše fotovoltické panely elektrinu nevyrábajú. S virtuálnou batériou od SSE sú nespotrebované prebytky elektriny vyrobené fotovoltikou priebežne odvádzané do siete. Tieto prebytky zaznamená inteligentný merací systém a my vám ich zohľadníme pri ročnom vyúčtovaní elektriny. Vo vyúčtovacej faktúre za elektrinu teda nájdete okrem položky dodávka elektriny aj mínusovú položku, ktorá predstavuje vrátenie množstva elektriny z virtuálnej batérie. Elektrinu, ktorú ste vyrobili fotovoltikou a odviedli do siete, vám odpočítame až do výšky vašej spotreby a do maximálnej hodnoty vami zvoleného variantu virtuálnej batérie. Za elektrinu z fotovoltiky, ktorú ste uložili do virtuálnej batérie a následne spotrebovali, budete teda platiť len distribučné poplatky a mesačný poplatok za využívanie virtuálnej batérie od SSE. Pre vždy aktuálne informácie stlačte tlačidlo odoberať. Ak sa vám toto video páčilo, budeme radi, ak nám dáte like. Pozrite si aj naše ďalšie poradenské videá.